Čaute! No, zase som natáčam ďalší vlog. Je sobota 16:27. Dneska sme boli aj s mojim kamarátom, sme boli na Grand Prix v Bratislave. A ten kamarát vlastne dojde sem o chvíľu. Len ešte si išiel pre niečo domov, takže hneď ak dojde, tak natočíme ďalšie video. To sa mi zdá, že už bude vlog 6 alebo 7, 8, no neviem, uvidíme. No, čo sme robili minulý týždeň? Ja som bol na anglickom tábore s mojim bratrancom úplne forever. Volal sa, že Ríško. A už sa začínam potiť, lebo tu je teplo jak v kovadline, hej. No, čiže, keďže ten pridrbaný Kevin, sorry za nadávku, ale musel som, nevie dojsť, takže musím natáčať s týmto druhým kamarátom. On je úplne no dúfam, že ste počuli, keď nie, tak ste hluchí. No to bude z tohto videa, ale že iba z tohto videa to bude všetko. A vidíme sa o chvíľu. Čaute.